Lučenec sa môže pochváliť novým fitness centrom. Slávnostné otvorenie Gladiator Gym prilákalo do nových priestorov stovky návštevníkov. Dnes máme deň otvorených dverí, takže môže každý prísť, pozrieť si stroje a vlastne od zajtra už môžeme klasicky trénovať. Motivovala nás jedna vec a priniesť niečo lepšie vlastne do nášho kraja, aby tu bolo niečo iné a lepšie, ako máme. Sme niekedy v minulosti súťažili ako aj kulturisti a pripravoval som kolegu akurát na súťaž, tak sme sa tak trošku nahnevali, že nemáme sa normálne pripraviť. Odlišuje nás dizajn, kvalita strojov, všetky jednoručky, proste je to niečo iné, je to novodobé, je to niečo zahraničné. Mohli sme to pripravovať svojpomocne, stálo to veľa práce, veľa energie a samozrejme aj veľa peňazí, ale myslím si, že to stálo za to. Stačí sa prísť pozrieť a človek hneď uvidí, že je to o niečom inom. Nové fitness centrum sa píši najmä moderným dizajnom a kvalitou športového vybavenia, ktorú mohli otestovať a zhodnotiť aj prítomní profesionálni športovci. Videl som nejaké fotky, ako to fitko bude vyzerať, ľúbilo sa mi, takže som prišiel. Vlastne už som to prezeral, vybavenie je perfektné, sú to všetko hamre, je to novozariadené fitko, podľa mňa tu nič nechýba. Ja by som chcel skôr popriať majiteľom, aby im to fungovalo, aby sem chodilo čo najviac ľudí, samozrejme aj mladí, aby namiesto robenia somarín chodili radšej do fitka. Určite nech cvičia, nech športujú, nech to samozrejme nepreháňajú a hlavne nech si nechajú od niekoho poradiť, aby si viac neuškodili, ako pomohli. Tie stroje sú naozaj kvalitné, tie hammer stroje sú úplne perfektné, takže čo sa týka nielen pre kulturistov, tak každý si tu nájde to, čo potrebuje. K majiteľom by som chcel popriať v prvom rade veľa klientov, spokojných klientov a nech sa im darí, lebo fitko majú nádherné, tak určite im to pôjde. Od 27. mája môžete jedinečné fitness centrum navštevovať vedľa športovej haly Arena v Lučenci. Pre televíziu Florena, Lenka Pievarová.